Ako vnímate celú tú kauzu, ktorú priniesol denník N, vnímate to ako možno naozaj bezpečnostná diera a riziko? No v prvom rade, naozaj ja nechcem robiť závery na základe článku v novinách, aj keď poviem vám úprimne, aj ako občan, aj ako minister obrany, samozrejme, že mi veľmi záleží na tom, aby v žiadnom prípade nejakým, aj hoci aj nechceným spôsobom sme nepodporovali ruskú agresiu na Ukrajine. To znamená, nerobme nejaké závery na základe článku, ale ja som tiež dal pokyn aj mojim kolegom a viem, že aj viaceré zložky v štáte urobia takú komplexnú analýzu toho, čo sa reálne deje a či sa reálne niečo deje a už teda, či naozaj niečo povedzme nelegálne. A na základe analýzy budeme potom hodnotiť tieto situácie. Zatiaľ je to, ja som vďačný aj pánovi Kernovi za to, že prišiel s investigatívou, je to fajn, ale je to novinový článok. A ja potrebujem naozaj mať v ruke komplexné informácie, podložené informácie dôkazmi. Zároveň chcem dodať, že nie som nadšený, že táto téma je spolitizovaná. Je to úplne zbytočné, pretože ak nedochádza k problémom, tak úplne zbytočne robíme z našej krajiny vlastne ako keby čierneho Petra v Európe. Ak dochádza k problémom, tak treba najprv zistiť, či sú to problémy systémové, alebo či sú to problémy zlyhania jednotlivca alebo nejakých firiem napríklad. A na základe, to budeme vedieť na základe analýzy a na základe toho, čo zistíme a na základe toho budeme robiť potom konkrétne kroky. Takže naozaj by som chcel byť napriek tomu, že som ostražitý a že budem to veľmi pozorne sledovať a pozerať sa na to komplexne, chcel by som byť aj opatrný v nejakých konkrétnych vyhláseniach. Informačná služba ale avizovala už v niekoľkých správach, že takáto nejaká bezpečnostná diera tam je, že sa naozaj vyváža zo Slovenska tovar dvojakého použitia. No, ja to čítam trošku inak. Aj na základe tých informácií, ktoré mám, tak myslím si, že sa nejedalo tento systém, alebo tento spôsob vyvážania, že to je iný problém. Ale ja hovorím jednu vec stále a dookola. Jedinou kompetentnou zložkou na riešenie otázok týkajúcich sa dual use alebo dvojitého použitia je Ministerstvo hospodárstva Slovenskej republiky. Ak Ministerstvo hospodárstva Slovenskej republiky nekonalo nejakým spôsobom minimálne od roku 2020, kedy naozaj bolo to vo výročnej správe Slovenskej informačnej služby, tak to asi nebol až taký veľký problém, lebo inak by bolo konalo to Ministerstvo hospodárstva. Alebo keď to bol veľký problém a nekonalo, no tak potom sa treba pýtať pána Krúpu a pána Vyskupiča, prečo sa neopýtajú svojho stranického šéfa, prečo nekonal niekoľko rokov, keď to považoval za taký vážny problém. Chcem sa vás opýtať, keď sme boli pri Slovenskej informačnej službe, tak takisto vy máte vlastné tajné služby. Vám niekto niečo avizoval v tejto súvislosti? Bol som trošku prekvapený z toho vyjadrenia, ktoré som dnes počul aj na tlačovej konferencii, že zahraničné tajné služby nejakým spôsobom tie informácie posunuli či už novinárom na Slovensku alebo politikom, pretože ja som si teda už pred niekoľkými dňami nechal veľmi záležať na to, aby som získal informácie od vojenského spravodajstva a ani náznakom takáto informácia nebola nejakým spôsobom komunikovaná s našimi tajnými službami, teda minimálne za vojenské spravodajstvo môžem hovoriť. Čo sa týka materiálu, na ktorý je potrebná vývozná licencia, to znamená vojenského materiálu alebo na materiál dvojakého použitia, sa samozrejme vojenské spravodajstvo pozerá veľmi komplexne. Aj to, ktoré firmy to vyvážajú, aj firmy, aj teda cieľ, či už je štát alebo konkrétna súkromná spoločnosť v niektorých zahraničných krajinách a sme súčasťou licenčného procesu. To znamená, že ak ide o materiál naozaj vojenský alebo dvojakého použitia, tak tam do toho zapojení sme. A sme na to zapojení veľmi komplexne. A v prípade materiálu, ktorý ale nepodlieha ani sankčnému nejakému mechanizmu, ani to nie je dual use alebo materiál vojenský, no tak v tom prípade vojenské spravodajstvo k tomu ani zo zákona nemá prístup. Ja mám teda že ani jeden z tých tovarov, ktoré boli vyvezané, nie sú zahrnuté do toho zoznamu dual use. Toto budete tiež prešetrovať, že či naozaj to tak je? Áno, presne to budeme robiť, že či naozaj ten konkrétny materiál je alebo nie na zozname dual use, len ja naozaj chcem zdôrazniť to, že ten zoznam, to nie je zoznam Slovenskej republiky, to je zoznam Európskej únie. To znamená, môže tam byť systémový problém, to znamená, že niektorý materiál by povedzme mohol byť na zozname dvojakého použitia a nie je, a v tom prípade to riešime systémov na úrovni Európskej únie, alebo potom tam môže byť zlyhanie jednotlivca, že povedzme ložisko je pod označením X na zozname, ale pod označením Y už nie je na zozname a povedzme, že niekto umelo prehodnotí ten materiál a vyváža ho ako nesankčný alebo nie do akého použitia a pritom je, ale to je tiež zlyhanie jednotlivca, ale to nie je systémový problém. Takže naozaj sa na to pozrime s chladnou hlavou a nájdeme riešenie tak, aby ani náhodou takýto materiál nemohol byť používaný agresorom z Ruskej federácie na Ukrajine. Druhá vec ale je, že dnes v dnešnej systéme technickom
podstate čokoľvek môžete rozobrať na súčiastky a z toho potom využiť konkrétne súčasti do vojenského materiálu alebo do nejakého vojenského systému. Takže nie je to úplne jednoduché a možno, že riešením by bolo, aby povedzme minimálne na nejakú dobu, na dobu trvania konfliktu vojenského na Ukrajine, by sme napríklad akýkoľvek materiál, ktorý je technického charakteru do Ruskej federácie, ako Európska únia ako celok, považovali za materiál dvojakého použitia. A v tom prípade by sme museli na každý dávať licenciu a v tom prípade by bol každý kontrolovaný. Nejde len o Ruskú federáciu, napríklad ale aj o Irán, čiže by sa malo to rozšíriť o ďalšie krajiny, ktoré môžu teoreticky spolupracovať? Keby sme to takto chceli až riešiť? No tak máte krajiny, ktoré sú problémové dlhodobo. Či ide o Ruskú federáciu, o Irán, o Bielorusko, ale mnoho iných krajín, kde sa vyváža materiál, ktorý nie je sankcionovaný. A v tom prípade, jasné, riešme to komplexne, ale dnes vyťahovať napríklad ložiska a považovať, alebo prúty do pneumatik. Veď pokiaľ ja viem, tak ani samotné pneumatiky nie sú na sankčnom zozname. To znamená, tu spoločnosti môžu bez problémov do Ruska vyvážať pneumatiky. Takže my, aby sme sa teraz cepovali sami seba, že prúty do pneumatik sú vlastne vyvážané, tak to je podľa mňa úplne zbytočné. To je úplne zbytočné. No ale ak by šlo napríklad o veľmi teda dôležitú súčiastku, na základe ktorej, ktorá by bola naozaj podstatná pre ruskú armádu, tak to nie je na zváženie potom? No ale samozrejme, však ja s tým súhlasím. Ja budem veľmi rád, keby sme zabránili akýmkoľvek spôsobom vyvážať čokoľvek, čo môže Ruská federácia ďalej posunúť. Ale tie veľmi dôležité súčiastky, predpokladám, že už dnes sú na sankčnom zozname. A samozrejme, napríklad čipy samotné sú, ale chladničky nie sú. To znamená, že dnes viete ten čip prerobiť naozaj vyťahnúci z akéhokoľvek zariadenia, z rádia, z čohokoľvek iného. Čiže to je komplexná otázka, ktorá nie je tak jednoduchá ani pre ľudia, aby porozumeli. Ale zároveň je to podľa mňa problém aj z hľadiska toho, že my buď teda zakážeme vyvážať všetko bez licencie, alebo budeme postupovať tak, ako postupujeme dnes, ale tým zákon neporušujeme. Skúsme to povedať ešte možno jasne, mne to nebolo úplne jasné, že teda vy nemáte informácie, že by sa tieto súčiastky, o ktorých sa písala v denníku N, používalo v nejakej vojenskej technike konkrétne a možno aj na Ukrajine, ale keď ste hovorili, že viete o probléme teda toho vývozu, tak vo všeobecnosti toho tovaru dvojakého použitia, alebo čo ste mali na mysli? My čo máme informáciu je to, že áno, materiál, ktorý nie je dvojakého použitia, je bežne obchodovaný nie len Slovenskou republikou, ale celým svetom s Ruskou federáciou, tak následne Ruská federácia ten materiál používa na iné účely, ako bol pôvodne povedzme importovaný do Ruskej federácie. To znamená, áno, oni povedzme... O vojenskej technike na Ukrajine? O to máme informácie? O vojenskej technike na Ukrajine nechcem byť taký detailný, lebo to by som zase špekuloval, lebo niekedy ten materiál neviete, z ktorej krajiny reálne pochádza. Ani ako sa tam dostal. To sú materiály, ktoré sa bežne obchodujú v rámci Európskej únie a zrazu sa ten materiál objaví v Ruskej federácii, či už vo vojenskej technike alebo v nejakých prostriedkoch dvojakého určenia, napríklad ženiná technika, ktorá môže byť na stavebné účely, ale tiež na vojenské účely. Čiže zatiaľ také informácie nemáme? Informácie máme také, že áno, niektoré súčasti sú prerábané ruským priemyselným vojenským priemyselným komplexom na to, aby to použili do vojenskej techniky. Ale tie súčiastky nie sú ani na zozname sankčnom, ani na zozname dvojakého použitia. Keď ste hovorili o tom ministerstvo hospodárstva, napríklad v roku 2020 konatej vidí, že má iba jednotkové žiadosti, napríklad Česká republika má stovky, takže už tedy mali sa možno že nejaká kontrolka rozsvietiť, že asi to nie je v poriadku systémov? To je presne tá vec, o ktorej ja hovorím, že pokiaľ my vidíme v nejakých štatistikách, že máme výrazne menej licenčných konaní na ministerstve hospodárstva, tak ministerstvo hospodárstva by malo byť prvé, ktoré má na to upozorniť. Pozor, keď Česi majú stovky, prečo im máme jednotky? A toto je základná vec, ktorá už mala byť dávno na stole. Ja som z tohto prekvapený, lebo čo som dnes počul na tlačovej konferencii pána riaditeľa finančnej správy je to, že naozaj ten vývoz do Ruskej federácie výrazne klesol. Že je zásadne, že je minimálny. A z tomu ako keby zodpovedali tie jednotkové čísla. Ak je to tak, je to v poriadku. Ak sa naozaj potvrdí, že by firmy klamali a uvádzali by iné materiály ako reálne tie, ktoré vyvážali, tak je to trestné konanie samozrejme tých spoločností. A treba ich riešiť a veľmi, veľmi rýchlo a komplexne. Ak by sa potvrdilo, že nejaká súčasť finančnej správy, povedzme, bola do toho zapojená, tak tých jednotlivcov treba zásadným spôsobom potrestať. Ale ja si nemyslím v tomto momente, že by to bolo systémové zlyhanie. Pán Žuka tam hovoril na tlačovke aj to, že daný človek si musí, alebo teda daná firma, ktorá chce niečo vyviesť, je zodpovedná za to, že si podá licenciu na ministerstvo hospodárstva. Ako keby je zodpovedná za to, že ono to bude deklarovať. Že či nedávame veľkú dôveru tým firmám, ktoré môžu byť potom motivované to obchádzať, tie pravidlá. Či tam to netreba zmeniť? No to je štandardný systém, ktorý funguje úplne bežne v rámci Európskej únie. To nie je nič výnimočné u nás. Funguje tak dlhodobo. No a tie firmy, viete, vy im naprvu dôverujete. To znamená, že
keď tá firma chce vyviezť nejaký materiál, ktorý podlieha nejakému režimu, tak ho musí deklarovať, lebo tak hovorí zákon. A pokiaľ ho nedeklaruje, tak porušuje zákon. To znamená, to je úplne ľahko zistiteľné. A ja zase môžem povedať skúsenosť, ktorú máme my v rezorte obrany, že ako náhle čokoľvek vyvážame do zahraničia, tak tá celá správa je niekedy naozaj až veľmi komplexná z hľadiska kontroly toho, čo vyvážame. Ide sa do počtov nábojov, naozaj, aj keď ide o 100 000 kusov. To znamená, naozaj ja v tomto som ochotný veriť tomu, že systémovo to funguje dobre a keď sa potvrdí vo vyšetrovaní, že zlyhali jednotlivci, tak ich treba potrestať. Ale robiť z toho nejakú veľkú kauzu a povedal by som, že ubližovať medzinárodnému renome Slovenskej republiky tým, že politikárčime o tejto téme, vôbec nie je podľa mňa dobré, lebo keby sme sa na to pozreli v každej jednej krajine, či už Európskej únie alebo sveta, každá jedna vyváža do Ruskej federácie materiál, každá jedna ten materiál vyváža taký, ktorý nie je sankčný alebo nie je dvojakého použitia a tá Ruská federácia ho s tým potom vnútorne obchoduje alebo ho používa na to, čo uvažuje za vhodné, ale tým tie krajiny neporušujú zákon. Ani Slovenská republika neporušuje zákon. A v podstate teraz do celého sveta vynášame správu, ako keby sme boli nejakí iní a boli bezpečnostnou dierou alebo rizikom pre úspech Ukrajiny v tomto konflikte proti agresorovi z Ruskej federácie. Čiže vy riešenie vidíte iba voči jednotlivcom a nie nejaké systémové na Slovensku konkrétne? No, ale na Slovensku neviete urobiť systémové riešenie, lebo to je politika Európskej únie, ktorá je zavedená v rámci obchodovania. Myslím v rámci kontroly colníkov, alebo v rámci toho, ako oni fungujú, ako púšťajú ten tovar ďalej. Ja nemyslím v rámci zoznamu, ale... Ja vám hovorím, že naša skúsenosť ako rezortu obrany pri vývoze akéhokoľvek materiálu je veľmi dôkladná kontrola zo strany colnej finančnej správy alebo teda colníkov. Ak niektorý konkrétny jedinec pochybil, či už zámerne alebo nezámerne, tak ho treba potrestať. Ale ja si nemyslím, že systém je nastavený zle. Čiže ale nedá sa dohľadať, že kam pôjdu tieto naše produkty, keď je to už v zahraničí, že dávame to napríklad do Iránu, potom už nemôžeme za to zodpovedať? Sú rôzne typy samozrejme produktov. Keď dávate tie, ktoré sú licencované, tak vy požadujete aj tzv. Certifikát konečného užívateľa. To znamená, my keď vieme, že to ide do Iránu, tak v prípade samozrejme takýchto to nie je, lebo tí sú na zozname embarga, ale povedzme, že by sme kdekoľvek mimo Európskej únie vysielali náš materiál, ktorý je licencovaný, no tak tam je certifikát konečného užívateľa a už sa to ďalej nemôže predávať, ako keby do ďalšej krajiny, ani v rámci nejakého iného produktu. Ale potom máte voľno obchodovateľné materiály, čo napríklad motor do lietadla je voľne obchodovateľný materiál, ktorý nie je ani dual use a nie je ani na sankčnom zozname. A faktom tiež je, že dlhodobo tá konkrétna spoločnosť vyváža do Iránu leteckú techniku. A mňa osobne to tešiť nemusí, ale oni tým zákon neporušujú. A pokiaľ nebude táto konkrétna technika na sankčnom zozname Európskej únie, tak to môžu robiť. Kedy bude hotová tá analýza, z ktorej sa dozvieme, či niekto pochybil? Analýza bude hotová vtedy, keď bude komplexne spracovaná. Nebudem dávať termíny a ja chcem dostať dobrú analýzu. Aj možno, že keď dostaneme aj tri verzie, tak ju vrátim trikrát na prepracovanie. Lebo budem chcieť vidieť takú analýzu, ktorá bude výpovedná. A rámcovo týždne, mesiace? Tak ja, mesiace určite nie. Hovoríme o dňoch alebo týždňoch. Jednoducho chcem dostať naozaj komplexnú vec, ale viem, že na tom okrem nášho rezortu robí aj Slovenská informačná služba určite a že na tom robí aj ministerstvo hospodárstva. Čiže ja predpokladám, že dostaneme dobré materiály, ktoré potom veľmi rádi povieme aj na tom výbore, ktorý sa plánuje, alebo už bude zvolený, už som videl pozvanku. To znamená, v stredu tam určite prídem a ja poviem, aké máme naše skúsenosti, čo ja považujem za problém a ja naozaj považujem za problém, že slovenské technológie sú používané Ruskou federáciou, ale zďaleka nie len slovenské. Jednoducho z celej Európy a možno z celého sveta a sú obchádzané jednoducho tie reštrikcie, ktoré sú voči Ruskej federácii, ale nie nezákonne, ale oni jednoducho kupujú civilný materiál a ten si potom upravujú na svoje vojenské použitie. Takže toto je problém a na to budeme odpovedať na tom výbore, ja sa na to teším osobne a tiež sa budem pýtať, že čo robilo ministerstvo hospodárstva napríklad 2 roky, keď neriešilo túto otázku. Koho sa budete pýtať, keď ministerstvo hospodárstva tam pozvané nie je? No, ja sa budem pýtať vo všeobecnosti, ale ja vôbec by som sa nečudoval, keby som sa dohodol s pánom ministrom hospodárstva Karolom Hirmanom, aby sa toho zúčastnil aj bez pozvania, veď je to predsa verejný výbor a mohol zodpovedať otázky, ktoré sa toho týkajú. Lebo ja si naozaj myslím, že toto je absolútne zbytočné politikárčenie, ktoré nám ubližuje zahranično politicky. A pritom nie je to adekvátne. Čiže podľa vás Slovensko neporušuje sankcie EÚ? Som presvedčený, že Slovensko neporušuje sankcie EÚ, to je poprvé. Po druhé, ak naozaj dochádza k tomu, že náš materiál, ktorý je vlastne predávaný ako ten, ktorý nie je v sankčnom zozname, ako Rusi využívajú, tak je to problém. A hľadajme riešenia, ale to potom nie je problém iba Slovenskej republiky, ale celej Európskej únie a celého sveta. A musíme nájsť také riešenie, aby to bolo aplikovateľné na všetky krajiny sveta, lebo keby sme my teraz jednostranne sa rozhodli,
že povedzme zakážeme vývoz materiálu akéhokoľvek do Ruska, tak poprvé konáme nezákonne, lebo my môžeme konať len to, čo nám zákon umožňuje a my nemôžeme niekomu zakázať len tak vyvážať materiál, ktorý nie je na sankčnom zozname alebo na zozname dvojakého použitia. To je prvá vec. A keby sme to aj spravili, tak potom samozrejme iné krajiny z Európskej únie alebo zo sveta zaplnia tú medzeru v trhu, ktorú my vypustíme dobrovoľne. A ublížime svojim firmám, ale v podstate úplne zbytočne. Čiže cieľom musí byť také, aby sme našli riešenie v rámci Európskej únie komplexné, alebo aj v rámci krajín mimo Európskej únie, ktoré sú na strane Ukrajiny, aby sme zamedzili akejkoľvek možnosti, aby Ruská federácia zneužívala tento materiál. Ale prosím, necepujme sami seba. Nie je to fér ani voči Slovenskej republike ako takej, lebo obávam sa, že toto je štandardná vec, ktorá nás neteší, ani mňa osobne neteší, ale také sú limity, ktoré sú stanovené sankčným zoznamom.